Takže čaute. Moje meno je Juraj a sme tu v druhom dieli. No, vtedy som spadol, no. A tak som tu zase, áno. A úkoly všetko už poznáme. A ja sa vrátim, keď už budem mať keď už budem vlastne, počkajte, pritom, áno? Takže bude teraz, musím si počkať. Takže som späť, dobre, som späť, som si tam urobil most, pre istotu som si nič nebral, iba ten ponoštičky, aj príľba, ktorá už nesvieti. Aspoň tak som to ja pochopil. A teraz idem po tie tajomné bloky. Tuto nemá byť, tu má byť jeden. Tu. Box, teda, aha, tu. Ja si už vezmem aj meč. Odkiaľ máš? Čo? Ja som si urobil novú ten, ale aj tak som dal strih a pripočítam to ako druhý diel, nie ako prvý. Ja sa pozriem, na čo hrám, na ľahkú, dobre. Ja už mám málo HPčok. Škoda, že som na začiatku nedostal žiadne aj jedlo. Keď budem mať dosť veľa slepiček. Neprišiel som o 8, kým sa mi to ešte zaplo. A ja ti môžem dať aj do oka. Takže za toto máme fakt spravedlniť, ale mne sa nechce zase spať. Nie, radšej nie. Poviem vám, že tých mobov sa tu bojím dosť, lebo moc ani HPček nemám do generu. Jak vidíte, mám iba jedno, tak sa bojím aj spadnúť, aj zomrieť. Ach, sliepka. Idem tuto hore. Vidíte, jak som si tu profesionálnych vchod. Odkiaľ? Ja som si tu mal strih. Takže tak. Teleport spátky, tvorce mapy, tu je čo. To už viem, že sa tu bude robiť, ale poviem. Dobre, už si to tu zobralo. Ukážte, čo sa tu dostane. Trolok to chce víc, nemá nič. To som vedel. Ale chcel som vám to ukázať jak keby som snapil palenky. Tak to vyzerá. Takže vítaj v hale úkolov. Zdá sa, že si našiel tajný portál a ten te zavedol sem, kam již 100 000 let nikto nevkročil. Ale když už si tu, tvým úkolem bude doplniť všechny sloupce
vecmi znázornené v dolnej časti sloupce. Pokud sa ti to podarí, čaká na teba väčšiná sláva a bohatstvo. Na to sa už teším. Vidíte tuto. Tak budem musieť nájsť týchto tu 10. Raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tu tiež 10. Tu tiež. Vidíte, to nebude iba plnenie takých úkolov, aj takých. Boxtra. Dobre si to urobil na kaši, ten troll. Tajemné bloky. Říká sa, že po celej svete sú schovaní jakési tajemné bloky. Na ich význam dosud žiadny smrteľník neprišiel a nejspíš ani nepríde. Ty o nich potrebuješ vedieť len to, že je budeš potrebovať na dokončení tohoto monumentu. Získaj ich 10 a dej je do truhly, kam patrí. Pokud by si ich nenasel všech 10, môžeš místo nich použiť kouzelné nočové jablko, ktoré sa vyrábi z 8 bloků zlata a jablka. Hodné štěstí. Díky Nakashi. Ram. A teraz tu vám ukážem tvorcov mapy. Takže tak, tu sú Nakashinátor. Tu je Nakashinátor. Tu a Petran Hoses. On mu pomáhal. Teleport zpátky. Hej. Sa vyspím. V tej truhle je truhla. A v tej truhle je truhla. A v tej truhle sú dokonca dve truhly. A v tej truhle je dokonca táto truhla. V tej truhle sú dokonca 3 truhly. Ja už vonku, lebo sa mi to tu nepomestí. Boxtra. A v tej truhle je truhla. Tu v tejto truhle už nie je nič. Tu v tejto truhle je truhla. Tu v tejto truhle je truhla. Tu v tejto truhle je truhla. A tu v tejto truhle je truhla. A tu v tejto truhle je truhla. A tu v tejto truhle sú XPčka. A elixíry nocného videní. V tejto truhle je truhla. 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 A z tejto tu je suchý ker, dá sa ho zasadiť? Nie. V tejto truhle je truhla. V tejto truhle sú 4 truhly. Wow. V tejto truhle je truhla. V tejto truhle je ďalšia truhla. A v tejto truhle je ďalšia truhla. A v tejto truhle je ďalšia truhla. V tejto truhle je ďalšia truhla. V tejto truhle je ďalší suchý ker. V tejto truhle je truhla. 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 A v tejto truhle je truhla. V tejto truhle je suchý ker. V tejto truhle je truhla. V tejto truhle je truhla. V tejto truhle je ďalšia truhla. V tejto truhle je ďalšia truhla. V tejto truhle je suchý ker. V tejto truhle je truhla. V tejto truhle je truhla. V
tejto truhle je truhla. V tejto truhle je truhla. Aha, ja som... V tejto truhle je truhla. V tejto truhle je suchý ker. V tejto truhle je truhla. V tejto truhle je truhla. Ups. V tejto truhle je truhla. V tejto truhle je truhla. V tejto truhle je truhla. V tejto truhle je suchý ker. No, nevadí, no. Ach, jaj. Fú. Night Vision. Ja wiem, na co się mam dać paczka. Na čo? To się tam było. Prečo? Na čo na tie tajomné bloky? Tam, nie? Nie. Ale zacząć? Hej. Pokaż. Takže tak, tu sme si užili otváranie truhiel. Na kaši, ty si fakt ty kokos, ešte som, no chcel som si zahrať takedy pod vodou, ale nemal som na to čas. Chcel som to natočiť, iba som nevedel, jak mám točiť. A teraz mám YouTube channel, tak natočím ju. Možno, že natočím aj tu pod vodou, lebo to sa mi fakt páčilo. No, ale to ten denník sa mi tiež páčil. A na podwodę sobie patrzyła ta kostra, jaką sprawił. Áno. To nie wiem, ale to by som chcel spýtať, ako to spravil. No, to je dobre. Ty No, kokos. to dosłownie. No ani ja. Pff. Ja skoro ničomu nechápem, jak mohol ho urobiť to, aby tu nebol žiadny cobblestone, aby to bolo odrezané od sveta. Áno, alebo pod vodou, aby tam bola sama voda. To viem. Ako? Ty to nevieš? Potom mu to ukážem. Určite. Ty, ale tá kostra sa mi najviac páčila. No tak to neviem, ale to ako môže byť celý ten svet pod vodou, tak to viem. Ja nie. Ja viem. Ako? To ti potom poviem. Povedz. Potom ti to poviem. Aha, ale aha, viem. Som si rozburtal ten. Nie pisała ci w tom, że miałaś ničiť svoj dom? Nie, veď tento svet si môžem vyrobiť ako chcem. Ja radšej budem plniť úkoly, takže budeme to hrať dovtedy, kým všetky tie úkoly nesplníme. Poviem vám, že už takto má cobblestone generátor, ale ja nie. A nechápem, čo je to cobblestone generátor. Ty nie? Ach joj, ja hej. Co? Vec? Nie. A? To ti bude robiť cobblestone. To bude tvoriť. Na to začať tak napustí. Paťo! Prečo? No a potom to sa mi nehodí. Takže ja vám poviem, urobím pauzu, no. Takže my to už ukončíme. Ja si to tu budem robiť v off-screame a čaute. Wow.